Čaute. Dobre, máme tu nové video, čo urobíme také, mám 4 životy, 4 mám. Keď sa zasmejem, tak 1 život, alebo mám 3. A keď sa zasmejem, 1 život dole. Keď 3 životy dáme dole, tak video skončilo. Dobre, no tu sa dáme trocha horšie. Ale dobre, toto je prvé, takže... Asi tak. A začneme zažívať No. veci ako nikdy predtým. Ideme na prvé video. To neviem koľko má. Ale ideme na to. Aby sme sa cítili čisto a sviežo v každom okamihu ako nikdy predtým. Naturela. Žite podľa svojho vlastného rytmu. No, rýchlejšie. Dobre. Poďme pekne od začiatku. Ideme od začiatku. Padne podľa mňa. Ojoj. Uha. To by som nechcel prejsť, akože doma. Nie. V šlapkách je to najlepšie, kámo. Ešte sa skotula, ty kokos. To bude niečo dobré. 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 Trampolína, čo to je? Fakt. Dobre, ideme ďalej. Karma. Je zdárny. Dobre. To sa mu nepodarí. Trocha sa mu to nepodarilo. Au. Čo tam je ďalej? Dobre. Zatiaľ není to... Dobre. Nič. No, tam ísť práve vtedy. Padne. Čo robí? Dobre. Dobre, čo si slepý? Dobre. Dobre, tak jeden život dole, to som sa ani neviem prečo zasmial. No, takže ideme ďalej. A čo to je? Ide sa šmyknúť a padne. Toto nie. A takom to... Jaj. Ja som si myslel, že sa prepadne, ale dobre. Starý detko. Prečo sa mu to nepodarilo? Aha, tak on padol. Dobre. Dobre. Neviem, nie je to veľmi smiešný, iba niekedy sa len tak zasmejem. No. Čo to bude? To bolo najlepšie. Čo, ducho sotil dozadu? Leblo. No. To sa ho boleť. To čo robí? Že sa aj šmykol? Forget how gravity works. Toto by ani Speed nedal. No. Čo robíš? Dobre. Nie.
Ale prečo? Nie, prečo na bruchu? Teraz to... A že je to všetko ofrk, ale on sa ani netrafil. Holy smokes, are you auditioning for a comedy show? Skúšajte si Rupteratus, ktorý je vedecky testovaný. Vytvára vrble ochranu. No tu sa zasmial. Kategóriami na výci môžeš predávať viac vecí z príbehu. Nepoužívaš to? Predaj. No, čo ide ďalej? Ty kokos! To čo robí? Čo chce dať? Dobre. No, čo sa mu stalo? Čo mi stalo? Čo sa potkol? No dobre, ideme na ďalšie. You need a map back to balance. Fakt? Sheesh. Dobre. Na ďalšie. No, ja by som to nerobil úplne, ale dobre. Whoa, was that a dive or a slip and slide? Akože, čo sa teší, že vidí prvýkrát zaživo svojho majiteľa. Oops. How many times can No, trocha sa to nevydarilo, ale dobre. Watch for a pedestal. Is that part of the Už choreography? to je nejaký vták. Ale to je... No dobré. Trocha padli. No... Nepovedal by som, ale... To je level 3000. Fú, toto je ešte level 5000. Whoa, Takto by som nerobil. what are you doing, dude? A padne. Oh boy, what were you even Padne. trying to do? Ja som to vedel. Keď sa o to potkne. No padne, potkne. Dobrú otočku spravil, kamo. Backflip taký by nikto nedal no, na svete. Taký backflip nakoniec. You suck. Yeah. Come on, get it. Oj. Trocha, neviem čo. Ešte máme posledný život. Goodness, are you okay or are we laughing first? Dobre. To nedopadne dobre. Slow it down! To je spamu. To čo urobilo? Dobre, fuj, to by som nechcel zažiť. Ale dobre. Čo je tuleň? Or even to attract you like To that. je najlepší tuleň. Dobre ide. Kamo. To bolo veľmi dobre. Ale aj toto. I guess that was a perfect timing. So A že to už všetko zoberá. A teraz padne podľa mňa. Just invent a new sport. I attempted to cut you nothing. Dobre. Čo tam má? Vodu? Čo tam má? No, šviadlo mi to padlo. No tak tento nedopadol dobre. No kde to je? Niekde na mori? Čo to je tam? More? A That's one way to teraz cross the ten ground. pes by mal zaplatiť. Úplne.
Dobre. To je niekde v záhradke, že? Ale aj tento dobre ide, veď to je ten istý, nie? Či? Zase padol. To je niekde zase... Čo má? Večeru? Čo to je? To je asi obed. Dobrý obed. Dobre. Aké to je zlaté. Ouch! Is the ground okay after that hit? No. Padol. To by som nerobil. Aha, že padne. Wow. Čo to je tam? To je tam mäkké, že? Či? Toto v živote nechcem mať. Šmikne sa. Jau. To je všetko, kámo. What? Kámo, ešte máme jeden život, poďme na toto a hotovo. Poistenie Je to domova. jedno. Najlepšie teraz. Buďte v suchu s poistením zodpovednosti za škody s limitom až 2 milióny eur. Lepší život spoločne. Preskočíme to. To je jedno. Teraz mal peknú sprchu. Akože čo robí? Dobre. Ty vole. Teraz sa musí obranil sa. Dobre, malá štvorkolka nech dopadne dobre, podľa mňa. Aj som si myslel. Toto. Dobre. Zase toto, táto vecička, čo to je za... Počkaj, to sa to volá, zabudol som. To som až sem počul, ty kokos, moje noha teraz bolí. Dobre, to muselo boleť. To len tak není. Dobrý backflip. Či čo to? Čo urobil? Frontflip, ne? OK. Fú, trocha sa mu to zapálilo, nemyslíš, bráško? A nie, že sa šmykneš. Už som nechcel. Nie, že niečo trafíš, kámo. Dobre, kámo, to bol trickshot sveta. To je čo, mladé babetko, že chodí na tomto? Dobre, to je. Ja, že už aj on dá niečo, aspoň jedno. To by som nerobil. Fú, skibidi toilet je preč. A teraz reálna. Už väčšia, no. No. Dobre. Ready, set, go. All right. Dobre. Víťazil. Tam je víťaz. Tam poznáme víťaza. A teraz on padne. Aha, tak nič. Ešte, že si je trafil hlavu. No tak tam by som nechodil. Tak tam by som v živote nechodil. John for the first time. Diane's in the car. Teda čo? Nie, pozor! Pozor! Oh, Keď si poškodíš auto. Dobre. No, budú tam mám mravcov. Fú, toľko veľa ešte na zemi. Fúha.
také by som nechcel mať. Ešte raz to padlo. Nepadne tam. Dobre. O! To bola hlava, či čo to bolo? Krúti sa, trocha mu to nevyšlo. Niekto asi šmykol. Triple kill. To bolo dobré. Asi išiel plávať, neviem. Double kill. Jaj. Dobre, ideme ďalej pozerať. Čo tam máme? To bola najlepšia šípka do vody, ti poviem. Ale že úplne, že najlepšia. Jej! Čo robí? Dobre. Azt mondja, erre van gyógyír. To bolo veľmi dobré. Aha, to je všetko. Dobre. Poď, haď. Som zvedavý, čo to spraví. Čo mu to odletí naspäť, alebo čo to spraví? Nie je to zlé, akože ja by som také chcel mať také... Dobre, prvýkrát to vyskúšal a hneď to aj doskúšal. Ma'am, just pretend you don't see nothing. Dobre, to som nečakal. Ja to sa prepadne, ale asi nie. Dobre, ideme ďalej. Kam ešte máme furt ide... Aj! To je všetko, kámo. Ja, lebo my sme nešli úplne. Tomu už to je... dajme toto tak. Kapsulíčky. Že ktoré som teraz dal? Odstránia zaschnuté škvrny aj pri plnej práci. Ja chcem mať toto. What's going on, guys? Nie, čo to robím? Môže ísť teraz hrať futbal. No, ale prečo je dal backflip? Hoci čo. Dobre. The first bird domesticated by Čo tam je? and have served alongside us throughout multiple wars. Here's one dealing with a severe Okay. case of PTSD. Čo bude opity? Či čo? Jajaj. Teraz im to všetko odfúkne podľa mňa. Jasné, že... To by som nechcel. Teraz každý má to Dobre, to bol Verstappen, že? To bol asi Verstappen. A to by som nechcel. Čo sa stane? Dobre, ty kokos. An extraordinary element of a fine prank, but incorporating To čo robí teraz? electrocution is pure. Chápem, niekto príde a praskne to. Vedel som. To je veľa. To by som aj ja spravil. To je už trocha veľa, nemyslíš? Dobre. OK.
It's insane. It's the shake action. Like, this thing vibrates. Oh my god. I mean, what? Come on, bro. We're always ready for a good time. Stuff happens when you're tying one off with your buddies. Good thing we have phone cameras to capture what would have otherwise been and Tak trafil. To dobre trafilo. Jak sa ti nedarí? Kamož, ja by som už mal tedy rage. Ja by som, viete čo by som ja spravil? Úplne do kamery by som to takto. Pekne takto. Wow. Ty vole. Dobre, už video končilo, lebo som sa zasmial, takže čaute.